Ďakujem, Mojmír, za zhrnutie mnohých tých aktivít, ktoré sa dejú na poli advokácie pre Izrael z pohľadu kresťanov rôznych denominácií, lebo treba povedať, že ICEJ nie je ako keby súčasťou jednej cirkvi, ale združuje kresťanov rôznych denominácií po celom svete. A tak je tomu aj tu na Slovensku. Napokon viacerí ste tu z rôznych cirkevných organizácií a veľmi, veľmi to oceňujem, že sme sa mohli takto zísť. A ešte raz, Mojmír, ďakujem za tento naozaj hodnotný vstup do tejto konferencie. V tom finále našej konferencie sme si naplánovali panelovú diskusiu s 3 pôvodne teda hostiami. Ako som povedal, pán František Šebej sa ospravedlnil kvôli chorobe, ale máme tu pána Grigoria Mesežníkova, prezidenta Inštitútu pre verejné otázky. Vítam ho medzi nami. A Tomáša Alnera, ktorý je analytikom, bezpečnostným analytikom, človekom, ktorý slúžil v izraelskej armáde a vlastne má skúsenosť osobnú aj s Libanonom, ktorý je teraz jednou z tých hlavných tém toho konfliktu na Blízkom východe. A som rád, že je medzi nami a poprosím ho, aby prišiel tiež sem dopredu. Nech sa páči, poďte sem dopredu. Kinosála Národnej rady Slovenskej republiky nebola konštruovaná na takú klasickú panelovú diskusiu, ako ste možno zvyknutí, ale je tu pekný predsednícky stôl, tak nech sa páči. A ja sa pokúsim nejak moderovať túto debatu, do ktorej pozývam vás, lebo veľa vecí odznelo dnes. Bola tu naozaj hodnotná prezentácia Andrew Tuckera. Mali sme na linke jedného z príbuzných unesených, čo je top téma, to je proste to najdôležitejšie. A treba si povedať, že nebyť tých unesených, nebyť rukojemníkov, tak s veľkou pravdepodobnosťou Izrael dnes nie je v Gaze, alebo by nemal potrebu podniknúť tú pozemnú operáciu, tú masívnu pozemnú operáciu v Gaze. Keby sa tí unesení vrátili, alebo proste dostali späť na slobodu, tak takmer s istotou izraelská armáda sa stiahne z Gazy. A ja hovorím, že že rozdiel medzi tými obeťami, o ktorých sa teraz najviac hovorí v médiách a ukazujú sa tie palestínske obete, alebo obete na tej palestínskej strane a obeťami pri tom teroristickom útoku 7. októbra je rozdiel zásadný. Lebo nebyť tých zo 7. októbra, tak určite nič z toho by sme nevideli ani v Gaze, ani tie zbúrané budovy, ani stovky alebo tisíce mŕtvych. Tie počty sú veľkou témou, o ktorej sa dá samozrejme hovoriť a tak ďalej. Ale ja využijem vašu prítomnosť, páni. Ste ľuďmi, ktorí sa venujú analýzam, expertízam z tejto oblasti. Skúsme v tom úvodnom vašom vstupe zhodnotiť vlastne, kam smeruje Blízky východ, a teda z pohľadu Izraela. Udiali sa tam proste zásadné veci. Pred 7. októbrom tam bol relatívny kľud. 7. október vlastne zmenil dynamiku diania v okolí Izraela a vôbec na Blízkom východe. Nasledoval 8. október, teda 7. októbra to bol Hamas, 8. októbra ho nasledoval Hizbalách a potom bola tá pozemná operácia po zhruba 3 týždňoch a jedným z takých zásadných dátumov bola noc z 13. na 14. apríla, kedy Irán prvýkrát zaútočil na Izrael vzdušným útokom masívnym, potom ho zopakoval 1. októbra. A teraz tu máme správu z predvčerajška o prímeri, ktoré bolo podpísané a zatiaľ, pokiaľ viem, dnes som nesledoval veľmi správy, sa dodržuje na juhu Libanonu. Skúste toto nejak zhodnotiť a povedať, že kam smeruje Blízky východ z pohľadu Izraela. Aká je jeho bezpečnostná situácia dnes? Nech sa páči. Ďakujem pekne.
hlavnému organizátorovi tohto podujatia. Ďakujem za pozvanie. Samozrejme chcem vyzdvihnúť to, čo ICEI robí už viac rokov, ale najmä teda v kontexte toho, čo sa odohráva vo svete po 7. októbri. Všetky tie aktivity, o ktorých hovoril pán Kalus, Peter a to, čo vieme o aktivitách aj na celom svete, aj na Slovensku, tak naozaj je to pozoruhodná vec. A podľa mňa ICEI môže byť vzorom pre viaceré občianske iniciatívy, organizácie, ako sa dá postaviť na správnu stranu dejín v pravom čase. Čo sa týka z pohľadu Izraela, ten vývoj na Blízkom východe v podstate je poznačený tým, že Izrael pokračuje v tom, čo sa začalo po vzniku, respektíve po znovuobnovení židovského štátu na Blízkom východe. Izrael od samotného vzniku v podstate podniká úsilie na zabranenie svojim nepriateľom, teda jeho nepriateľom, ukončiť existenciu židovského štátu. No a prognózy na Blízkom východe sa dajú robiť veľmi ťažko. Uvedol by som práve ten príklad 7. októbra, keď niekoľko týždňov pred vypuknutím tejto vojny v americkom časopise Foreign Affairs bol publikovaný článok poradcu prezidenta Bidena pre otázky národnej bezpečnosti Jacka Sullivana, ktorý v tomto článku práve vykresloval situáciu ako stabilnú, že na Blízkom východe sú proste pomery také, že sa situácia stabilizovala a neočakávajú sa nejaké veľké turbulencie. O pár dní to už neplatilo. Ja si myslím, že pri hodnotení celkovej situácii na Blízkom východe a najmä pri nejakom takom projektovaní tej budúcnosti, pri predikovaní, podľa mňa by sme mali vychádzať z tých trendov, ktoré sú jasné a navyše po 7. októbri môžeme to zaramcovať ešte jedným dôležitým kontextom. On samozrejme existoval aj predtým, ale teraz to vidíme v takej veľmi nazornej podobe, že jasne, že to, čo sa odohráva medzi Hamasom a Izraelom, je niečo, čo súvisí so samotnou Palestínou. Ale vidíme, že Izrael je dnes vlastne terčom útokov z viacerých strán, z viacerých frontov. Tu to dobre zaznelo, aj teda tých geografických frontov, aj potom aj ďalšieho, toho 8. v podstate takého skôr všeobecne politického až právneho. A toto zaramcovanie je, že na Blízkom východe existuje jedna veľmoc súčasťou štátnej doktríny, ktorej je zničenie židovského štátu. A to je Irán. Takže všetky prognozy, o ktoré sa pokúsime, by sme mali predovšetkým robiť s prihľadnutím práve na toto. Akým v Iráne existuje režim Islamskej republiky, myslím si, že môžeme vychádzať iba z toho, že bez ohľadu na to, či bude dosiahnuté prímerie, samozrejme každé prímerie je dobré, ak berie do úvahy oprávnené záujmy každej tej strany tohto konfliktu, ale realisticky treba to hodnotiť tak, že tento režim, kým existuje, sa bude vždy pokúšať o to, čo je ako som už povedal, súčasťou štátnej doktríny. To znamená, Izrael by mal byť pripravený na to, aby odoloval aj po prípadnom víťazstve, teraz a vlastnom posilnení víťazstve nad Hamasom a dúfam teda, že aj keď sa zrejme nebude dať povedať, že bude aj víťazstvo nad Hizbalahom v tej podobe, v akej by toto víťazstvo mohlo ovplyvniť proste aj pozície Izraela, zrejme bude nejaké také polovičatý stav, ale v každom prípade Izrael by mal byť naďalej pripravený braniť svoju zvrchovanosť, svoju existenciu a podnikať kroky proti tým, ktorí teda by chceli ho zničiť. Halner, nech sa páči. Tak ešte raz ďakujem za pozvanie teda aj ja a pripájam sa k všetkým pekným slovám na adresu ICEI. Blízky východ je v takej zaujímavej situácii a nikdy nie je ovplyvnený, to, čo sa deje na Blízkom východe, nikdy nie je ovplyvnené len blízkovýchodnými krajinami a vždy to je ovplyvnené aj svetovou politickou situáciou a do značnej miery tým, kto vládne v Spojených štátoch amerických a čo si na tému Blízkeho východu myslí. Bohužiaľ, toto je obrovská nevýhoda demokracií, liberálnych demokracií,
v liberálnych demokraciách sa stále striedajú vlády a politiky. Politiky daných vlád, hej, policies. Takýto problém diktatúry nemajú. Blízkovýchodné krajiny sa pozerajú, myslím teraz všetky blízkovýchodné krajiny, Egypt, Saudská Arábia, Spojené arabské emiráty, Katar, oni sa pozerajú na medzinárodnú situáciu a vidia jednu nespochybniteľnú veľmoc, Spojené štáty americké, ktorá je určite najsilnejšou veľmocou na svete, ale vidia, že ona mení smer každé 4 roky. Veľmi, veľmi prispela politika Obamovej vlády. Verte alebo nie, na Blízkom východe si väčšina ľudí, bežných ľudí, myslí, že Barack Obama je tajným členom Moslimského bratstva. Moslimské bratstvo je tá organizácia, z ktorej vzýšiel Hamas, okrem iného. Prečo? Pretože svojho dobrého a dlhoročného spojenca egyptskú vládu, nechal v dobe prevratu úplne plávať, dopustil vôbec, že sa tam dostal k moci vtedy moslimské bratstvo, tá strešná organizácia, ktorá potom bola teda odstránená nejakým pučom, ale to je druhá vec. Na Blízkom východe vládne veľká nedôvera k Spojeným štátom, k politike demokracii. A čo vidia? Vidia, že také štáty, ako je Čína, ako je Rusko, majú jasnú, stabilnú politiku. Aj keď, povedzme, s tým Ruskom majú veľmi zlé skúsenosti, vidia, že to je vlak, ktorý ide stále jedným smerom. Je to obrovský problém. Toto je obrovský problém, pretože my vieme, čo sa bude teraz, my vieme odhadnúť, čo sa teraz bude diať 4 roky na Blízkom východe. A myslím si, že tam bude pomerne pokoj. No, všetky tieto už organizácie sklápajú uška, ako takí poslušní psíkovia, už hovoria, že až tak to nemysleli zle, Irán začína vyjednávať, Husiovia, ale čo bude potom, bude veľmi záležať na novej vláde Spojených štátov. A netreba si nahovárať, že to bude nejako inač. V dobe, keď Spojené štáty mali jasnú politiku a Izrael bol jasným, silným spojencom Spojených štátov, sa k nemu chceli všetky arabské štáty pridať. Aj tá Saudská Arábia, o ktorej sa teraz dlho hovorí, Spojené arabské emiráty, väčšina krajín arabského poloostrova s malými výnimkami, ako Kuvajt napríklad. Existujú tam silné väzby pod povrchom tej oficiálnej ako nevraživosti, existujú silné väzby medzi Izraelom a takými krajinami, ako sú Spojené arabské emiráty, dokonca Katar, Omán, aj ďalej to ide do Azerbajdžanu a iných moslimských krajín. To je pod povrchom. Ale to všetko bolo najmä to smerovanie smerom k Izraelu bolo dané tým, že Izrael bol známy tým, že má veľmi silnú pozíciu v Spojených štátoch, čiže to bola jedna z ciest do kongresu, bola cez Izrael. Do kongresu Spojených štátov bola cez Izrael. To ostatné budete počuť v správach a v rôznych analýzach, ale toto je jedna úplne zásadná vec. A napríklad, keby dopadli americké voľby ináč, než dopadli, tak aj moja prognoza na tie ďalšie 4 roky na Blízkom východe, nielen v Izraeli, na celom Blízkom východe by bola úplne iná. Prognóza ohľadne jadrových zbraní v Iráne, ohľadne toho, či sa budú snažiť arabské štáty získať jadrové zbranie. Pretože to je tiež extrémne dôležitý moment. Taká Saudská Arábia si povedala, no tak keď nás nedokážu Američania, keď sa chovajú slabo a nedokážu nás ochrániť pred Iránom, tak my musíme získať jadrové zbranie. A je otázka možno pár rokov, keď to finálne rozhodnutie tieto štáty urobia. Takže to je asi tá hlavná odpoveď. Ďakujem. Pripravte si otázky, alebo ak ich máte, tak nech sa páči, lebo
ja som dosť rozprával a teraz je priestor práve pre vás. Takže nech sa páči. Nech sa páči, Palo. Počkaj na mikrofón, ale. Kvôli prekladu nahrávaniu. Dobrý deň. Iba hlasnejšie, on je zapnutý. Ja by som sa chcel opýtať, že kto je partnerom Izraela pri rokovaniach ohľadom oslobodenia týchto rukojemníkov, lebo je to taká nová situácia vôbec vo svete, že nestojí oproti sebe jeden a druhý štát, ale stojí štát, ktorý je obeťou nejakého terorizmu a tí teroristi. Ale oni ako keby kdesi tak z vedľajšej miestnosti rokujú, nie pri tom stole. Takže cez sprostredkovateľov, utajenie, komplikovanie, ako vidíte možnosti objasniť všetky tieto pomery tak, aby mohlo dojsť ku korektným rokovaniam, ktoré aj prinesú konkrétne výsledky. Takto, tieto rokovania prebiehajú za pomoci tajných služieb, takže sú do toho zapojené tajné služby egyptské, katarské a podobne. Oni majú na ten Hamas dosť, v tomto prípade na Hamas majú dosť silné väzby. Ja k tomu poviem len jednu vec, lebo ja vždy hovorím, ja som v takej pozícii nezávislý, ja môžem povedať aj nepopulárne veci. Celý ten princíp vyjednávania s teroristami alebo aj s nedemokratickými štátmi o výmenách teroristov je veľmi, veľmi problematický. My máme v judaizme dva také princípy. Jeden je Pidyon Shvuim, to je hebrejské vykúpenie zajatcov. Kresťania v stredoveku to samozrejme poznali tiež, vykupovali kresťanov napríklad z Turecka, z moslimských krajín. Židia toto poznajú a Pidyon Shvuim to je taký princíp, že naozaj treba všetko urobiť preto, aby sme získali našich súvercov z toho nejakého otroctva kedysi alebo zajatectva. Ale je druhý princíp, ktorý je to je taká zaujímavá vec v halache v židovskom práve. Je taká halacha, že sa nesmú vykupovať nesmie sa predražene vykupovať unesená Tóra. Tóra je ten ručne napísaný zvitok starého zákona, ktorý má pre Židov v podstate rovnakú hodnotu ako ľudský život. Tá Tóra, keď doslúži, je pochovaná na cintoríne, ona nie je nikdy pálená, chováme sa k nej ako k živému človeku. A je taký princíp, že nesmú sa vykupovať, kedysi sa rozmohlo, že to kradli, ono to má obrovskú hodnotu, lebo je to ručne napísané, to má hodnotu 100 000 eur, je tá jedna Tóra. A boli ľudia, ktorí to kradli a vedeli, že pre Židov to má vysokú hodnotu a že oni za to zaplatia veľmi veľké peniaze. A rabíni urobili taký zákon, že nesmie sa to za vysokú hodnotu, za vysoké peniaze vykupovať preto, lebo to stimuluje ďalšie krádeže. Veľmi jednoduché, samozrejme. My sme bohužiaľ nastavili veľmi, veľmi, veľmi vysokú laťku v tých jednaniach s teroristami. Ja pripomeniem, že pretože pre Židov má veľkú hodnotu aj mŕtve telo. Podľa halachy, podľa židovských zákonov, aj mŕtve telo musí byť pochované, tie hroby nesmú byť rušené a tak ďalej. Takže pri jednej z týchto výmen dostal Izrael za obrovské množstvo prepustených teroristov 2 mŕtve tela 2 unesených vojakov z Libanonu. Neskôr za jedného Gilada Šalita dostali tá druhá strana 1000 prepustených. Nie všetci boli teroristi, ale veľká väčšina boli teroristi. Všetci to boli ľudia samozrejme právoplatne odsúdení alebo súdení. Mnohí z nich s krvou na svojich rukách.
A mnohí z nich páchali ďalšie teroristické útoky a ten výsledok vlastne bolo mnoho ďalších mŕtvych. Čiže za jedného, ktorého prepustili, bolo zabitých mnoho ľudí, ktorých zabili tí prepustení teroristi. To je fakt. Je to aj naša chyba, pretože sa chováme veľmi, veľmi naivne často. A ja len využijem tú vašu otázku na to, že musím zdôrazniť, že tento liberálny, náš liberálny humanizmus, európsky, kresťanský, židovský, izraelský, je vo veľmi ťažkej polohe, keď má bojovať s naprosto opačným vnímaním sveta. Naprosto opačným vnímaním sveta. Medzi nepriateľmi Izraela sa často hrdia tým, koľko majú v rodine martírov. Oni často hovoria, ja keď som vyrastal, ja som sa hanbil, že len jeden z mojich bratov bol zabitý. Pretože v iných rodinách sa hrdili tým, že majú 3 zabitých. A kým my sa nezmierime s tým, že a nie je to len v tomto konflikte, mimochodom ono to čiastočne sa týka aj konfliktu s Ruskom, ktorý máme v Európe. Ale kým sa nezmierime s tým, že na druhej strane tej barikády môžu ľudia uvažovať úplne ináč. A kým sa neprispôsobíme tomu, že aj my budeme teda uvažovať ináč a ukážeme silu, tak budeme mať obrovský problém. A tu sa vráťme ešte k tej prvej otázke. Za vlády Baracka Obamu sa stal taký incident v Perskom zálive, že iránske revolučné gardy zajali skupinu amerických námorníkov, oni tam boli fotení s tým, ako klačia s rukami takto za hlavou. Veľmi také ponižujúce to bolo. A oni to brali ako že oni ponížili to impérium a čakalo sa, či niečo teda nejako tá administratíva odpovie. Ona neodpovedala, ona ukázala slabosť. Bolo to videné ako slabosť, zaznamenané ako slabosť. Nikdy by si to za Trumpa alebo za iného silného prezidenta nedovolili, pretože by sa báli, že okamžite v ten moment tam pošle stíhačky a bombardéry a potopí im polovicu lodstva. Ale vtedy to vyskúšali, dovolili si to a pôjdu až tak ďaleko, keď ucítia krv a slabosť, pôjdu až tak ďaleko, kam sa až dá zajsť. A pri výmenách rukojemníkov je to niečo podobné. Keď uvidia, že môžu dostať 1000 ľudí za jedného, budú to požadovať. Keď sa vrátime k princípu, že jeden za jedného, tak to nakoniec budú nútení prijať nejakým spôsobom. Nie v tejto výmene. To už je príliš ďaleko teraz. Ešte stručný dodatok, že inou optikou, iným nasvietením, teda z pohľadu týchto štátov na týchto rokovaniach participovali zastupcovia 3 štátov. Katar, ten bol ako teda sponzor Hamasu, skôr teda zo strany Hamasu, Spojené štáty ako spojenec Izraela, na strane Izraela a Egypt, teda ten do istej miery aj riešil nejaké svoje vlastné záležitosti. A chcem povedať, že zo strany Spojených štátov, ktoré teda vystupovali ako spojenec Izraela, predsa len keďže Spojené štáty majú na Blízkom východe aj svoje nevždy identické záujmy s Izraelom, tak a navyše ešte to bolo v predvolebnom období, tak často tieto rokovania do istej miery akože zohľadňovali zo strany Spojených štátov ich predstavy aj o nejakých vnútropolitických ohľadoch, aj o tom, ako si oni predstavujú bezpečnostnú situáciu, proste celú tú konšteláciu. A opakujem, nevždy to bolo identické s pohľadom Izraela. Ja mám otázku, pripravte si ďalšie, keď máte, ale na jednu vec sa chcem spýtať. Vieme, že tesne pred 7. októbrom bolo, tak povedať, na spadnutie nejaká normalizácia vzťahov so Saudskou Arábiou, so Saudmi. A ten útok Hamasu a to, čo nasledovalo, to akoby prekazilo zjavne, alebo teda spomalilo. Ale napriek tomu Saudovia vysielajú signály, že sú pripravení nejakým spôsobom tie vzťahy dostať na inú úroveň, ale podmieňujú to tým dvojštátnym riešením, vznikom palestínskeho štátu. A
Na izraelskej strane predstava o dvojštátnom riešení dnes je, tak okrem pár okrajových, naozaj ultra ľavicových proste možno politikov alebo intelektuálov, je to, neviem si to celkom predstaviť. Ako sa toto podľa vás dá spojiť, tak aby, nevieme, ako sa veci vyvinú, ako to bude teraz s prímerím, čo bude s Iránom pochopiteľne, ale ako sa tieto dve predstavy podľa vás dajú spojiť? No, myslím si, že sa musí nájsť nejaké riešenie, ktoré bude skôr nejakou deklaráciou, pretože predstava o tom, že druhý štát na území súčasnej Palestíny, čiže arabský štát, vznikne zrovna po 7. októbre a po tom všetkom, čo sa po 7. októbre odohrala a odohráva, ja si myslím, že je absolútne nerealistická predstava. Čiže Saudská Arábia, ak reálne chce normalizovať vzťahy s Izraelom, tak musí proste zmeniť, no minimálne akože phrasing toho celého. Tá formulácia podľa mňa nemôže byť taká. Navyše, ako je proste sú príklady arabských krajín, ktoré tiež podporujú dvojštátne riešenie, ale nepodmeňujú tým, že teda svoje normalizáciu vzťahov s Izraelom, nastolenie diplomatických vzťahov, dokonca uzavretie mierovej dohody podmeňovali vznikom teda arabského štátu v Palestíne. No ale navyše teraz je jeden taký, teda je niekoľko faktorov. Jeden faktor, ktorý môže napomôcť tomu, že tie vzťahy medzi Izraelom a Saudskou Arábiou sa znormalizujú a stanú sa štandardnými, vrátane teda nastolenie diplomatických stykov. A myslím si, že to, o čom hovoril Tomáš, že aktivity novej americkej administratívy v tomto smere, to je v podstate také, to by bolo autentické pokračovanie tých abrahamovských dohod, v podstate administratívou, ktorá teraz nastúpi ako pokračovanie tej predchádzajúcej, lebo naozaj treba povedať, že toto bolo výsledkom tej prvej administrácii Donalda Trumpa. To je faktor, ktorý môže tomu napomôcť, ale zároveň je tam napríklad, ja to vidím ako taký komplikujúci faktor, že Saudská Arábia začala používať asi v posledných pár týždňoch ten narratív o genocíde proti obyvateľstvu Gazy. Tak ja si myslím, že to spochybňuje potom aj ako minimálne deklarovanú pripravenosť za istých podmienok obnoviť, respektíve nastoliť vzťahy s Izraelom. To znamená, Saudská Arábia v podstate sa pridala teraz, nechápem, čo je za tým, k tomu narratívu o tom, že Izrael pácha v Gaze, respektíve už spáchal genocidu. Takže toto zase môže na strane Izraela vyvolať isté otázniky. No, Saudská Arábia a každý iný štát na Blízkom východe má a môže mať veľmi fluidnú politiku, aj zahraničnú. Videli sme to na príklade Turecka, ktoré bolo dlhoročným spojencom Izraela, potom sa pri zvolení inej vlády stalo jedným z najvýraznejších kritikov a nepriateľov Izraela. Krátkodobo oni to hrajú teraz na všetky strany, Saudská Arábia to hrá na všetky strany, lebo nevie, ako to dopadne, ale všeobecne platí, že taký paradox na Blízkom východe, že v Iráne elektorát, tí ľudia sú veľmi proizraelskí, paradoxne, a vláda je extrémne protiizraelská. V arabských krajinách je to naopak väčšinou. Vlády sú relatívne proizraelské, elektorát je väčšinou extrémne protiizraelský. A takto často v tých diktatúrach býva. Vláda neodráža jednoducho vôbec nálady občanov často. A v prípade toho zbližovania Izraela s niektorými arabskými krajinami, oni samozrejme, tam je no love lost, ako medzi nimi, tam oni z nich sa nestali milovníci Židov zo dňa na deň, ale cítia veľké nebezpečenstvo z Iránu. Stačí, že sa v Iráne zmení režim, čo sa ľahko môže stať. Stačí, že sa zmení, ako hovorím, vláda v Spojených štátoch, iné okolnosti sa zmenia medzinárodné, alebo jednoducho ten tlak na Izrael medzinárodný bude príliš veľký a oni už sa s ním nebudú chcieť spájať. A toto sa môže jednoducho zmeniť. A môže sa aj stať, že teraz sa uzavrú všetky krásne dohody medzi týmito štátmi a o 5-10 rokov to bude úplne ináč. Já bych se vrátil k tomu Iránu, což je vlastně zásadní faktor. Jak jste právě řekl, to obyvatelstvo
z velké části zřejmě nezdílí tu politiku islamistickou. Víme, že tam byly protesty poměrně velké, zatím byly vždycky brutálně potlačené. Myslíte si, že je v nějaké dohledné době šance na opravdu novou revoluci v Iránu? Ještě k tomu dodám, my to sledujeme i z té křesťanské stránky a je známo, že církev Iránu je nejrychleji rostoucí společenství procentuálně na světě, takže tam jsou velké pohyby. Další věc je, že Irán není homogenní stát, je tam celá řada různých menšin, které také mají zájem na změně režimu. A otázka je, jestli tedy myslíte, že tady tato kombinace by mohla v nějaké dohledné době vést opravdu k nějaké zásadní změně. A co by to znamenalo? Jestli by to taky neznamenalo pak rozpad Iránu na jednotlivé fragmenty podle těch etnických hranic? Ja začnem stručnejšie a potom Tomáš asi bude pokračovať. V roku 2006 som strávil pol roka v Washingtone na National Endowment for Democracy ako taký štipendista. 2006 bol medzi ďalšími štipendistami jeden profesor z Iránu, ktorý predpovedal, že proste v blízkej budúcnosti a urobil výbornú prezentáciu. Proste rozobral všetky možné faktory a vychádzalo mu z toho, že teda pomerne rýchlo proste tento režim skončí, už sa vyčerpal ekonomicky, občania nepodporujú, proste je, by som povedal, únava toho samotného režimu, senilizácia, všetko možné. No ale napokon sa ukázalo, že ten režim mal viac tých faktorov, ktoré teda podporovali jeho dlhodobú existenciu. Je pravda, že v priebehu tých 18 rokov odvtedy Irán zažil viac takých protestných vln. Nedá sa vylúčiť samozrejme, že ten režim možno, že naozaj postupne zoslabne a asi vieme si predstaviť, čo by to znamenalo. Akože odchod tohto režimu podľa mňa by bol zásadný obrat na celom Blízkom východe. Len musí k tomu dojsť, k tomu oslabeniu a prípadne zaniku tohto režimu. Ale jeden ešte taký moment, ktorý myslím si, že bol nový, teda respektíve teraz nový, predtým v takejto výraznej podobe sa neprejavoval a to je vlastne to, že Irán sa stal súčasťou osy zla. Irán dnes nepôsobí samostatne, tým, že teda je to taký naozaj mesianistický, islamistický režim, tak viacerí potenciálni partneri v predchádzajúcich rokoch sa skôr stranili, ale teraz na stranu Iránu sa pridalo Rusko, čo je teda veľmi silný hráč. Je tam Čína, ktorá síce, neviem, či sa dá označiť za súčasť akože osy zla, tejto Darebáckej internacionále, ale v každom prípade stojí v pozadí aktivít viacerých členov tohto zoskupenia neformálneho. Je tam ešte okrem teda Iránu a Ruska, je tam Severná Korea, je tam Sýria, je tam Bielorusko, je tam Venezuela. Myslím si, že Kúba tam niekde v pozadí a tak ďalej. Takže Irán, podľa mňa, teraz iránsky režim bude chcieť využiť ešte aj tento fakt na svoje posilnenie. Či mu to stačí, alebo nie, uvidíme. Dávam bolševíkovi rok, maximálne 2. A vieme, jak to dopadlo. A ja nebudem už ďalej na toto komentovať, to myslím, že je vyčerpávajúce, ale len poviem pár vecí, ktoré nesúvisia úplne s tou politikou, ale súvisia s sú to nejaké širšie súvislosti. Pripomeniem, že občianska vojna v Sýrii sa začala tak, my sme vedeli silné slova, ale izraelskí analytici upozorňovali, že k tejto vojne dojde. Prečo? V Sýrii bolo 10 rokov extrémne sucho. To sucho vyvolalo sťahovanie roľníkov, konzervatívnych sunnických roľníkov do veľkých sýrskych miest, ktoré boli veľmi také moderné, konzumné, zďaleka nie sunnické, zďaleka nie také konzervatívne. A dochádzalo k takému veľkému napäťu medzi tými dvomi skupinami obyvateľstva, ktoré prerastlo nakoniec, to prerastlo do občianskej vojny. V Iráne sa tiež dejú nejaké prebiehajú zásadné pochody, zásadné javy, ktoré nasvedčujú tomu, že by mohlo dojsť k nejakému varu v tej spoločnosti. Jednak, taká zaujímavá vec, v Teheráne, Teherán je na mnohých tektonických líniách a je tam každých 150 rokov zemetrasenie. Tých 150 rokov uplynulo pred 40 rokmi.
Čiže tam sa zbiera obrovská energia, ktorá, čím je to zemetrasenie neskôr, tým je ničivejšie, že tam sa čaká teraz obrovské ničivé zemetrasenie, v ktorom zahynú milióny ľudí. Oni si objednali japonských expertov ešte v roku 2006, aby im to vyhodnotili a urobili národnú komisiu, ktorá mala dať nejaké rady tomu režimu, že čo s tým má robiť. A komisia a aj tí japonskí experti povedali, presťahujte hlavné mesto. No, tak ďakujeme, tak sa to niekde založilo, samozrejme, ako to tak chodí. Odvtedy má Teherán asi o 5 miliónov obyvateľov viacej ešte. To je jedna vec. Ďalšia vec je, že Irán prichádza o zásoby vody veľmi rýchlo. Čo spôsobuje jednak sucha, tak podobne ako to bolo v tej Sýrii, migráciu, napätie medzi regiónmi a dokonca pokles miest, vrátane Teheránu. Tie mestá klesajú o desiatky centimetrov ročne a prepadávajú sa. Sú tam proste javy, ktoré povedú skôr či neskôr k obrovským problémom, obrovským zmenám v iránskej spoločnosti. Čiže dá sa očakávať, nie len z toho politického hľadiska, z tohto širšieho, že tam dojde k nejakej občianskej vojne alebo k nejakému obrovskému varu. Oni tam majú niečo, ako my sme tu mali tie ľudové milície, tak oni tam majú niečo veľmi podobného, a majú tam tie revolučné gardy, proste je tam nejaký ten hardcore, to tvrdé jadro, ktoré bude ten režim držať. Ale môže sa kľudne stať, že sa tá krajina aj proste v priebehu nejakého takéhoto varu aj dokonca rozpadne, i keď oni sami si to neželajú, ale môže sa to kľudne stať. Na to čaká najmä Azerbajdžan. No. Ďakujem. Ja len spresním, že v medzičase prišiel medzi nás Karel Sedláček, ktorého sme avizovali, asi po dobrej skúsenosti, alebo bohatej skúsenosti so slovenskými železnicami, hodne neskôr, on nám potom možno niečo o tom povie, ale nech sa páči ďalšie otázky. Ďakujem. Spomínali sme abrahamovské dohody, ktorým došlo počas prvej vlády Donalda Trumpa. A vlastne chcel by som sa spýtať, že čo môžeme očakávať od tejto druhej vlády. Vieme, že pravdepodobne sa tiež dojde k nejakému prevratnému kroku voči Izraelu. A zamýšľam sa nad tým, že či môže dojsť k zmene štatútu Chrámovej hory, a prípadne či môže vzniknúť situácia, kde napríklad by došlo k tomu, že by vznikla situácia, v ktorej by židovský národ mal možnosť postaviť tretí chrám. Tak na túto otázku fakt nedokážem odpovedať. Neviem, čo sa týka tej Chrámovej hory a štatútu Chrámovej hory. Ale všeobecné očakávania sú také, že tá nová americká administratíva bude oveľa ústretovejšia voči Izraelu. To znamená, že Izrael bude menej viazaný nejakými ohľadmi americkej administratívy, ktoré doteraz neboli napríklad identické s vlastnými predstavami. A nevylučujem, že napokon niečo teda vyústi aj vývoj vyústi aj do uzatvorenia dohod podobných tým dohodám, ktoré Izrael uzatvoril s Zjednotenými arabskými emirátmi, Bahrajnom, Marokom. Tam ešte je niekoľko krajín, napríklad Oman. O Omane sa hovorí, že to môže byť štát, s ktorým Izrael normalizuje svoje vzťahy. Takže to je iba taký všeobecný ramec, ale možno o Chrámovej hore by vedel to. O Chrámovej hore vám poviem veľmi jednoznačne. Nie. Lebo nie je také hnutie v Izraeli, ktoré by toto chcelo, aj keď to možno tak navonok vyzerá. Ono niekedy, ja neviem, niekedy to je tak, že nejaký jeden jednotlivec alebo nejaká veľmi malá skupina ľudí niečo propaguje, nejakú myšlienku a vyzerá to navonok, že oni majú nejakú podporu. Nie. Takéto hnutie v Izraeli neexistuje, alebo je úplne maličké. To sú jednotky ľudí. Hej. Ale čo prichádza
do úvahy, je, že ako možno viete, tá historická Judea a Samária, ten West Bank, je rozdelený na 3 časti administratívne A, B a C, pričom to bol ten začiatok tých mierových rokovaní, to rozdelené na 3 časti. Čiže tá časť A, tu má pod správou palestínska samospráva, tá časť B je taká trošku zmiešaná, ale v zásade tiež. A tam sa jedná skôr o to, že kde môžu napríklad zasahovať izraelské bezpečnostné zložky, akým spôsobom, ono sa to nie celkom dodržiava, ale každopádne tá časť C, čo je asi polovica, tam má naozaj, tu má v zásade pod správou izraelská civilná administratíva, teraz sa to trošku menilo, ale každopádne Izrael, povedzme, zjednodušme to Izrael. A to, čo požadovalo to pravicové krídlo politické, izraelské, bolo ešte za tej prvej Trumpovej administratívy, aby tá časť, táto územie C, aby bolo anektované k Izraelu. A to je to maximum, ktoré môžu Izraelčania žiadať a ktoré by teoreticky mohli Izraelčania žiadať od Trumpovej administratívy. A to je to maximum, ktoré sa očakáva, že by Trump a jeho administratíva mohli ako dať Izraelu. Lebo to, čo oni doteraz urobili, to boli veľké kroky, veľmi odvážne kroky. To bolo presnutie ambasády, to bolo uznanie zvrchovanosti izraelskej nad Golanskými výšinami. Veľmi také zásadné kroky. A toto bola jediná taká vec, ktorá zostala vtedy otvorená a teraz je možné, že k tomu príde. Že k tej anektácii tej časti C príde, pretože tam býva veľmi málo Arabov a skoro všetci Židia, ktorí bývajú na území Judei a Samárie, sú v tejto časti, na tomto území C, označenom ako C. Ďakujem. Ďalšie otázky? Tam hore. Arpad. Áno, najprv tu a potom. Dobre, len tam je tá v podstate... Počujeme sa? Áno. Dobre. Trošku tak kolmu musíte. Dobre, takže nie som tak často pred týmto. Chcem sa spýtať, tá rezolúcia, že do 12 mesiacov musí opustiť Izrael, územie Palestíny. Ako to vnímate? Akým spôsobom to sa môže dosiahnuť? Či Izrael akceptuje túto požiadavku, alebo je to len zas z rúk štátov, ktorí dávajú nejaké vyrozumenie, ale jak tu povedal, že niektoré vlády to vidia úplne ináč ako ľudia osobní, ktorí tam žijú. Takže ako to vy vnímate? No, ak máte na mysli to uznesenie valného zhromaždenia, samozrejme, že Izrael nebude toto uznesenie akceptovať, jednak ono nie je záväzné, to nie je za rozhodnutie Bezpečnostnej rady. To, že sú vlády, ktoré budú toto komunikovať voči Izraelu, a to teda nie iba v Afrike alebo v Ázii, ale je zo pár európskych krajín, ktoré, myslím si, že svojím postojom už nielen spochybňujú právo Izraela na obranu, ale už pomaly aj samotné práva na existenciu. Asi budú takýmto spôsobom komunikovať, ale určite Izrael to nebude akceptovať, túto rezolúciu. Ďakujem pekne. Ja by som sa blíži sa nám už pomaly záver našej akcie. Sme limitovaní 13. hodinou, lebo o 13:30 tu má byť niečo úplne iné. Takže jedna otázka ešte a ešte jednu poslednú dáme a potom by sme to už uzavreli. Hej? Nech sa páči. Pomínal sa tu Rusko ako silný hráč, čo vieme. Tak chcem sa opýtať, že teraz aký je vzťah Ruska a Izraela, keďže evidentne ako Rusko tam podporuje Sýriu a spomínali ste, že vlastne ticho aj Irán, možno nie až tak ticho. A v tomto kontexte ešte sa chcem opýtať, že čo je veľká téma aj u nás, že zbraňami podporovať Ukrajinu. Keď dobre viem, tak Izrael to nerobil aspoň nie v takej miere, ako by žiadala Ukrajina. Tak ešte aj toto, že v tomto kontexte, ako to vníma vlastne Izrael, Rusko, aj Ukrajinu, aj tú vojnu a tak. Áno, ja budem naozaj stručný, aby Tomáš mal nejaký priestor. Ja mám vyhranený postoj voči Rusku.
Sovietský zväz bol arcinepriateľom Izraela. Celé palestínske hnutie a celá ideológia palestianizmu je vymysel sovietskej KGB. Mohol by som o tom hovoriť dlhšie. A Rusko v podstate prevzalo toto ako pozíciu Sovietskeho zväzu. Rusko sa nespráva ako priateľ Izraela. Rusko podporujú všetky tie síly, ktoré sú momentálne proti Izraelu. Rusko vyzbrojuje nepriateľov Izraela. Rusko uzatvorilo strategické partnerstvo s Iránom. A myslím si, že aj dnes sa správa Rusko ako uhlavný nepriateľ Izraela. Čo sa týka tých zbraní, veľmi stručne, áno, v období, keď sa čakalo, že Izrael nejaké svoje zbranie poskytne Ukrajine, tak a ja som bol za to, aby teda to urobil. Izrael to priamo nerobil, zdôvodnil to. Nechcem sa do toho teraz púšťať, ale nejaké svetelko na konci tunela predsa len teraz je, pretože Kneset má prejednať návrh nejakej špeciálnej právnej úpravy, ktorá by umožnila Izraelu odovzdať Ukrajine ukoristené zbranie po Hizbalahu, pretože asi 90% týchto zbraní sú zbranie sovietskej výroby alebo ruskej výroby. Ja to len doplním takými nejakými zaujímavosťami. Možno viete, že Československo bolo v 48. roku jediný štát, ktorý poskytol Izraelu zbrane, ale to samozrejme nerobilo Československo z vlastnej vôle, to bol Stalinov nápad. A Stalin tedy dúfal, že z Izraela sa stane komunistický štát a bude mať svoje želiesko v ohni. Ja týmto len ilustrujem, že ten vzťah je trošku ambivalentnejší. Áno, my sme sa aj veľa smiali, keď bola tá veľká vlna prisťahovalectva z bývalého Sovietskeho zväzu do Izraela. Ja som sa tam naučil rusky vtedy a bavil som sa s tými prisťahovalcami o tom, ako ich otcovia, ktorí sami boli, povedzme, Židia, chodili do toho Egypta s tými teplakovými bundami SSSR a potom tam bojovali na tej egyptskej strane. Ale on je ambivalentnejší o to, že v Izraeli je teda veľká menšina rusky hovoriaca z bývalého Sovietskeho zväzu, aj z Ruska, aj z Ukrajiny. Sú tam nejaké väzby, je to taká ťažká téma. A Izrael sa nechcel sa zapojiť do hry veľmoci, v ktorej nemusí, on už má dosť svojich starostí a nechcel si narobiť ďalšie starosti tým, že sa zapojí aktívne do nejakej ďalšej prebiehajúcej vojny. On naozaj bojoval na niekoľkých frontoch a teraz ešte tento front potrebujeme, ešte na tomto fronte máme bojovať, ešte máme sa angažovať v európskych vojnách, nemáme dosť svojich vojen a to bol dôvod a samozrejme ruská angažovanosť v Sýrii a všade okolo. A Izrael dúfal, že teda Rusko sa tým tak nejak aj tým osobným vzťahom, ktorý takým, čo mal Netanyahu s Putinom, že sa teda udrží nejako na úzde a nebude aspoň tie najničivejšie zbrane dodávať nepriateľom Izraela. A teraz asi boli už zo strany Ruska teda prelomené všetky tieto tabu, lebo otvorene vo vzťahu s Iránom nakupuje proste od Iránu, dodáva Hizbalahu. Bolo také prekvapenie aj pre Izraelčanov, že koľko ruských zbraní sa našlo v arzenáloch Hizbalahu. Obrovské množstvo ruských zbraní. Ono totiž nebolo dodané priamo z Ruska, to bolo dodané sýrskej armáde a sýrska armáda dodala Hizbalahu, ale aj tak proste ten kanál tam je. Takže ak doteraz platilo nejaké tabu z Izraela o spolupráci s Ukrajinou, určitej forme spolupráce, tak určite teraz je to tabu narušené a môže sa to stať, že bude Izrael aj dodávať zbrane Ukrajine, aj nejakým spôsobom s ňou spolupracovať. Dobre, tak vzhľadom na čas je o 3 minúty 1 hodina. Dovolte, aby som teda uzavrel túto dnešnú konferenciu s poďakovaním predovšetkým našim hosťom, našim speakerom, predovšetkým Andrew Tucker, ktorý pricestoval z Hágu. Potles. Mojmirovi Kalusovi, ktorý pricestoval z Balkánu, ale on sa pohybuje teraz medzi Prahou a Jeruzalémom. Ďalším hosťom teda v panelovej diskusii pánu Alnerovi a Grigorovi Mesežníkovi.
Všetkým vám, ktorí ste si našli čas v takomto hojnom počte prísť medzi nás, niektorí aj zo zahraničia, z Českej republiky. Ďakujem môjmu tímu, ktorý sa postaral o to, že to tu celé mohlo takto byť. Nezabudnite sa rozhliadnúť na našej novej web stránke www.icej-institut alebo institut.com. Bude sa postupne zlepšovať a bude tam stále viac informácií, ktoré si myslím môžu vlastne rozšíriť alebo byť pokračovaním toho, o čom sme sa tu dnes rozprávali. Lebo tak, ako som povedal na začiatku, ja som vyzdvihol príbeh Wetzlera a Vrbu, ktorí pred 80 rokmi vyniesli na svetlo sveta pravdu, skutočnú pravdu o tom, čo sa v koncentračnom tábore, jednom z koncentračných, ale my vieme, že vo všetkých to bolo podobné, dialo. A dlho trvalo, kým svet uveril týmto faktom, vlastne ani vlastní im neverili, taká bola silná propaganda. A ja vidím veľa z toho aj dnes, alebo isté princípy, ako keby tu boli stále, že svet má problém uveriť svedectvu Židov a sám som bol pri Gaze alebo aj na severe Izraela a počul som svedectva, jedno z nich sme mali možnosť počuť aj my cez príbuzného unesených. A toto si odnesme odtiaľ a vyzývam vás alebo vás pozývam do spoločného projektu, do spoločnej práce na tom, aby sme boli nositeľmi tej pravdy, tej reality alebo tých faktov, a nenechali sa ovplyvniť a teda aj vyvracali v našom okolí rôzne mýty. Ešte posledná vec. Hore máme knihy pripravené pre vás. Nevynechajte ten stolík, je tam ponuka rôznych publikácií a kníh, ktoré môžu byť pre vás zaujímavé. A neváhajte. A vlastne to je záver. Ešte poprosím Martina Štuka, aby povedal pár slov.